Vo svete strelných zbraní je skutočná inovácia zriedkavá. Väčšina nových modelov je len miernou úpravou existujúcich dizajnov, no občas sa objaví niečo, čo naozaj posunie hranice možností. Dnes Mountain Billy Gun Lab predstavuje pint-sized Goat 15 Gen 3, pištol, ktorá nanovo definuje osobnú obranu a mení spôsob, akým vnímame kompaktné zbrane. Toto nie je len ďalšia kompaktná zbraň. Je to výsledok rokov výskumu, testovania a spätnej väzby od používateľov, prinášajúci silu plnohodnotnej platformy v pozoruhodne malom balení. Vývojári sa zamerali na každý detail, aby vytvorili niečo výnimočné. Odkaz Mountain Billy Gun Lab je postavený na spochybňovaní noriem a línia Goat 15 vždy predstavovala kompaktnú silu. Ich cieľom bolo vždy poskytnúť strelcom to najlepšie z oboch svetov, výkon aj prenosnosť. Gen 3 to posúva na novú úroveň. S novými technológiami a vylepšenými materiálmi je táto generácia ešte spoľahlivejšia a odolnejšia. Toto je kompletné prepracovanie subkompaktnej pištole, ktorá nerobí kompromisy vo výkone ani v skrytom nosení. Je navrhnutá tak, aby bola maximálne diskrétna, no zároveň pripravená na akúkoľvek situáciu. Názov hovorí za všetko. GOAT znamená Greatest of All Time, najlepší všetkých čias. A Gen 3 predstavuje zrelú prepracovanú platformu, ktorá stavia na úspechoch predchádzajúcich generácií a posúva ich ešte ďalej. Jej agresívny, no ergonomický dizajn naznačuje seriózny výkon, sľubujúci kontrolu a vzrušenie pre všetkých strelcov. Každý detail bol navrhnutý s ohľadom na pohodlie a istotu úchopu, čo ocenia začiatočníci aj skúsení používatelia. V tomto videu preskúmame dizajn, špecifikácie, možnosti prispôsobenia, bezpečnostné prvky a ukážem, ako sa táto pištol odlišuje od konkurencie v každom aspekte. Zistíme tiež, kto bude mať z Goat 15 Gen 3 najväčší úžitok. Od profesionálov v oblasti bezpečnosti až po civilných držiteľov zbraní, ktorí hľadajú spoľahlivého partnera na každodenné nosenie. Poďme sa ponoriť a zistiť, či táto pištol skutočne stanovuje nový štandard pre kompaktné, vysokovýkonné strelné zbrane a či je pripravená stať sa legendou vo svojej triede. Goat 15 Gen 3 bol navrhnutý tak, aby ukončil kompromis medzi veľkosťou a výkonom. S dĺžkou len 15,9 cm a hmotnosťou 482 gramov bez nábojov je ideálny na každodenné nosenie, bez zbytočnej objemnosti. Komora kalibru 5 cm 28 mm poskytuje rýchlosť a silu ďaleko presahujúcu typické subkompakty. Jeho patentovaný systém krátkeho zdvihu plynového piestu zaisťuje spoľahlivú funkciu a tlmí spätný ráz, čím robí silný náboj zvládnuteľný. Pokročilé materiály ho udržujú ľahkým ako pierko, no zároveň pevným, ideálnym na celodenné nosenie. Goat 15 Gen 3 umožňuje používateľom diskrétne nosiť skutočnú palebnú silu pripravenú na akúkoľvek situáciu. Táto pištol nanovo definuje to, čo je možné v osobnej ochrane a taktických aplikáciách. Goat 15 Gen 3 je ukážkou precízneho inžinierstva, kde sa každý detail spája do harmonického celku. Táto pištol je výsledkom dlhoročného vývoja a testovania, pričom spája najmodernejšie technológie s tradičným remeslom. Disponuje 3,5-palcovou zastudená, kovanou hlavňou z nehrdzavejúcej ocele, ktorá je potiahnutá čiernym nitridom pre zvýšenú odolnosť voči opotrebeniu a korózii. Závit na ústí umožňuje jednoduchú montáž tlmičov alebo úsťových zariadení, čím rozširuje možnosti použitia v rôznych podmienkach. Rám je vyrobený z polyméru vystúženého uhlíkovými vláknami, čo zaručuje nízku hmotnosť a vysokú pevnosť. Textúrovaný jedinečným vzorom Billy Grip poskytuje bezpečné a pohodlné držanie aj v náročných podmienkach, čím zvyšuje kontrolu nad zbraňou pri každom výstrele. Vo vnútri sa nachádza sériové šasy z nehrdzavejúcej ocele, ktoré pridáva nielen pevnosť, ale aj modularitu. Tento systém umožňuje jednoduchú výmenu a úpravu komponentov podľa potrieb strelca. Záver, precízne opracovaný z nehrdzavejúcej ocele 17 pH, obsahuje agresívne zúbkovanie pre lepší úchop a továrenský štandardný výrez pre optiku, ktorý umožňuje priamu montáž kolimátora bez ďalších úprav. Systém krátkeho zdvihu plynového piestu udržuje mechanizmus čistý a spoľahlivý aj pri intenzívnom používaní, čo je v pištoli tejto veľkosti zriedkavý úspech a výrazne znižuje potreby čistenia.
Plochá, jednostupňová spúšť sa láme pri 4,5 libier s krátkym a hmatateľným resetom pre rýchle a presné následné výstrely, čo ocenia najmä športoví a taktickí strelci. Každá súčiastka je navrhnutá pre maximálnu odolnosť, spoľahlivý výkon a jednoduché prispôsobenie podľa individuálnych potrieb používateľa. Prvotriedne materiály zaručujú dlhú životnosť a bezproblémovú prevádzku. Goat 15 Gen 3 je stvorený pre strelcov, ktorí i od svojho vybavenia vyžadujú to najlepšie. Spoľahlivosť, presnosť a moderné technológie v jednom kompaktnom balení. Aby sme skutočne ocenili Gen 3, musíme sa pozrieť na jej vývoj a porovnať ju s predchádzajúcimi generáciami. Každá generácia priniesla niečo nové, no Gen 3 posúva hranice ešte ďalej. Gen 1 bola inovatívna, ale surová. Mala hranatú rukoveď, výrazný spätný ráz a len základnú ergonómiu. Bola to zbrá odštartovala novú éru, no stále mala lekok dokon. Gen 2 priniesla citeľné zlepšenia v pohodlí a spoľahlivosti, najmä vďaka lepšiemu úchopu. Napriek tomu však stále používala jednoduchý systém priameho spätného rázu, čo obmedzovalo jej potenciál a komfort pri dlhšom používaní. Gen 3 je skutočný skok vpred. Predstavuje systém krátkeho zdvihu plynového piestu, ktorý výrazne tlmí spätný ráz až na úroveň 9 mm. To znamená lepšiu kontrolu, rýchlejšie opakované výstrely a menšiu únavu strelca. Ergonómia bola kompletne prepracovaná, textúra Billy Grip a nový úhol rukovete zaisťujú istý a pohodlný úchop aj pri dlhšom tréningu alebo v stresových situáciách. Záver pripravený na optiku a modulárne šasy sú hlavnými vylepšeniami, ktoré umožňujú jednoduché prispôsobenie, montáž kolimátora a ďalšieho príslušenstva podľa potrieb strelca. Zásobník teraz pojme až 12 nábojov, pričom spoľahlivosť podávania bola ešte viac vylepšená. To znamená viac výstrelov bez nutnosti prebitia a vyššiu istotu v každej situácii. Gen 3 nie je len obyčajná aktualizácia, je to kompletné predefinovanie konceptu kompaktnej pištole, ktoré zahŕňa roky spätnej väzby od strelcov a využíva najmodernejšie technológie v odvetví. Vďaka týmto vylepšeniam je Gen 3 prístupná, pohodlná a pripravená pre širší okruh strelcov, od začiatočníkov až po profesionálov. Goat 15 Gen 3 tak stanovuje nový štandard pre kompaktné pištole a ukazuje, kam až môže evolúcia v tejto kategórii zájsť. Goat 15 Gen 3 je navrhnutý pre personalizáciu. Jeho modulárne šasy umožňuje používateľom meniť moduly rukovete pre rôzne farby alebo textúry, bez papierovačiek. Štandardné farby zahŕňajú taktickú čiernu, tmavú zem, olivovo-zelenú a wolframovo-sivú s limitovanými edíciami vydávanými počas celého roka. Závitová hlaveň podporuje rad úsťových zariadení a Picatinny lišta umožňuje montáž svetiel a laserov. Výrez pre optiku Goat Mount pasuje na väčšinu mikrokolimátorov a obojstranné uvoľňovanie zásobníka podporuje ľavákov. S rozsiahlou podporou puzdier je Gen 3 kompletný, prispôsobiteľný systém pre akúkoľvek misiu alebo štýl. Bezpečnosť je v Goat 15 Gen 3 prvoradá. Disponuje integrovanou spúšťovou poistkou a vnútorným blokovaním úderníka, čím zabraňuje náhodným výstrelom. Voliteľná obojstranná manuálna poistka je k dispozícii pre tých, ktorí chcú extra kontrolu. Systém plynového piestu udržuje vnútorné časti čistejšie, čím znižuje potrebu údržby. Rozborka na poli je bez náradia, stačí otočiť páčku rozborky a odstrániť záver. Modulárne šasy uľahčuje hĺbkové čistenie, dokonca aj pre začiatočníkov. Mountain Billy Gun Lab poskytuje jasné pokyny a videonávody, čím zaisťuje dlhodobú spoľahlivosť. Goat 15 Gen 3 je ideálny pre tých, ktorí nosia zbraň skryto pre orgány činné v trestnom konaní a pre outdoorových nadšencov. Jej nízka hmotnosť a kompaktná veľkosť uľahčujú celodenné nosenie, zatiaľ čo náboj 5,7 28 mm ponúka serióznu zastavovaciu silu. Orgány činné v trestnom konaní a bezpečnostní profesionáli ocenia jej spoľahlivosť a kompatibilitu s kolimátormi a svetlami. Pre turistov a kemperov je to ľahká, odolná možnosť pre ochranu v divočine. Konštrukcia odolná voči korózii odoláva drsným prostrediu. Zberatelia a technologickí nadšenci ocenia jej inovatívne inžinierstvo a modularitu. Na strelnici je jej presnosť a nízky spätný ráz radosť strieľať.
Goat 15 Gen 3 je pre každého, kto od kompaktnej pištole vyžaduje viac. Goat 15 Gen 3 spája minimálnu veľkosť, nízku hmotnosť a vysoký výkon ako žiadna iná. Jej miniaturizovaný systém plynového piestu prináša spoľahlivosť a mäkký spätný ráz, čím je prístupná pre viac strelcov. Záver pripravený na optiku, modulárne šasy a závitová hlaveň ju robia pripravenou na misiu hneď po vybalení. Vylepšená ergonómia a jednoduchá údržba zvyšujú jej príťažlivosť. Komplexný bezpečnostný systém buduje dôveru pre každodenné nosenie. Všestranná, prispôsobivá, prekonáva medzery medzi kategóriami mestská, profesionálna alebo divoká príroda. Goat 15 Gen 3 nanovo definuje očakávania od kompaktných, vysokovýkonných pištolí. Verdikt je jasný. Goat 15 Gen 3 je triumfom zbrojárskeho inžinierstva. Mountain Billy Gun Lab vytvoril nový štandard, čím ukončil kompromis medzi veľkosťou a silou. Jej spoľahlivosť, presnosť a modularita ju robia nevyhnutnou pre moderných strelcov. Táto pištol je postavená tak, aby sa vyvíjala s vašimi potrebami, ponúkajúc trvalú hodnotu a prispôsobivosť. Pre tých, ktorí hľadajú to najlepšie v oblasti skrytého nosenia, sily a funkcií, hľadanie končí tu. Goat 15 Gen 3 nie je len nová možnosť, je to nový štandard. Zažite budúcnosť kompaktnej palebnej